Je tu ďalší diel série Z nuly na Claude Code, kurz AI programovania po slovensky. Cloud je jedno z tých slov, ktoré znie čarovne, ale je prekvapujúco jednoduché. Cloud jednoducho znamená, že používaš počítač niekoho iného cez internet. Čiže nebežíš svoju aplikáciu, svoj kód na svojom vlastnom stroji, na svojom vlastnom počítači. Pred cloudom, ak si chcel spustiť webovú stránku, musel si kúpiť fyzický server. Niekde ho umiestniť, chladiť ho, opravovať ho, keď sa pokazí a nahradiť ho novším, keď zostarne. Toto je nákladné a komplikované. S cloudom si prenajmeš výpočtový výkon od spoločnosti ako Amazon, to je AWS, Google Cloud alebo Microsoft, to je Azure. Azure sa to číta. Vlastnia servery, ktoré bežia a ty platíš iba za to, čo použiješ. Predstavuj si to nasledovne. Cloud je ako prenajate si apartmánu namiesto kúpenia domu. Keď vlastníš dom, staráš sa o všetko. Údržba, opravy, trávnik. Keď si prenajmeš byt, majiteľ sa stará o tento byt. Ty iba používaš priestor a mesačne platíš. Cloud computing pracuje podobným spôsobom. Používaš servery a platíš iba za to, čo potrebuješ. Poskytovateľ cloudu sa stará o infraštruktúru. Kľúčové body cloud, to je počítač alebo počítače iných ľudí, ktoré si prenajmeš cez internet. Hlavní poskytovatelia cloudu sú AWS, Amazon, Google Cloud a Microsoft Azure. Platíš za to, čo používaš. Nepotrebuješ si kupovať nákladný hardware. Takmer každá aplikácia, webová stránka, ktorú používaš, beží na cloude. Tu je ako cloud pracuje v praxi, krok za krokom. Najskôr napíšeš svoj kód lokálne. Napíšeš kód svojej aplikácie na vlastnom počítači v kódovom editore. V tomto okamihu iba ty ho môžeš používať. Sú to iba súbory na tvojom počítači. Tvoj počítač je to miesto, kde sa udeje ten vývoj. Potom to nahráš do poskytovateľov, potom to nahráš do cloudu. Cloud, ktorý vlastní poskytovateľ cloudu. Keď si pripravený zdieľať svoju aplikáciu so svetom, nahráš svoj kód do cloudu, ako je AWS, Google Cloud alebo Vercel. Tomuto sa hovorí deploying alebo nasadenie. Deploying, poslanie svojho kódu do cloudu. Ten Vercel sa toto číta, to je taký zaujímavý cloud, kde keď ho prepojíš s GitHubom, pušneš kód na GitHub a to sa automaticky presunie aj na Vercel. Cloud je to miesto, kde beží tvoj kód na ich serveroch. Poskytovateľ cloudu zoberie tvoj kód a spustí ho na svojich výkonných serveroch
vo veľkých dátových centrách okolo sveta. A tieto centrá sa starajú o výkon, o energiu, ochladenie, bezpečnosť a zálohu. Dátové centrá sú veľké haly plné serverov. A užívateľia pristupujú k tvojej webovej stránke alebo aplikácii cez internet. Teraz každý, kto má webový prehľadač, môže navštíviť alebo používať tvoju aplikáciu. Keď to tak robia, v skutočnosti sa pripájajú na servery poskytovateľov cloudu, nie na tvoj počítač. Tvoja aplikácia je naživo 7 dní, celý deň, dokonca aj vtedy, keď tvoj počítač, na ktorom si ju vytvoril, je vypnutý. Tvoj počítač, tvoj laptop môže zatvoriť, ale cloud beží stále. Čo znamená teda ten cloud? Za A, počítače iných ľudí, ktoré si prenajmeš cez internet. Bčko, dáta uložené v oblohe, na oblohe. Cčko, typ bezdrotového internetu. Dčko, špeciálny programovací jazyk. Správne je Ačko, počítače iných ľudí, ktoré si prenajmeš cez internet. Cloud nie je nič magické alebo tajomné, sú to iba počítače vlastnené spoločnosťami ako sú Amazon, Google a Microsoft, ktoré si môžeš prenajať. Keď niekto povie, že ich aplikácia beží v cloude, znamená to, že beží na serveroch, v datových centrách, nie na ich počítačoch. Cloud je v skutočnosti iba počítač iných ľudí. Koniec lekcie, teraz chápeš cloud. Je to iba prenajatý výpočtový výkon. Žiadna mágia, žiadne tajomstvo. Spoločnosti ako AWS, čiže Amazon a Google, vlastnia obrovské dátové centra a vývojári si prenajmú priestor na týchto serveroch, aby spustili ich aplikácie. Ďalej sa dozvieme, ako sa vlastne ten kód z tvojho počítača, z tvojho laptopu dostane do cloudu.